Vy veľmi nasľubujete kopu veci. Chcel som vám dať titul Slobotechna roka 2007, bohužiaľ mi to nevyšlo ten diplom vytlačiť, ale Slobotechna prečo? Dva dôvody. Prvá anketa Bulo roka, ako dopadla? Bulo roka bude vyhlásená koncom roka tohto. Bohužiaľ opravím vás. Je to veľké prekvapenie. Braňo, opravím vás. Bulo roka bude vyhlásený dneska večer. Tak vy nie ste vyhlasovateľ. U vás bolo veľmi dlho ticho a nikto nič neukázal, nikto nič nepovedal, takisto ako vy. Takže, Braňo, ak... Počkajte, zastavím vás. Ja som si za značku Bulo roka zaplatil. Nemalé peniaze. Vy robíte teraz teraz, počúvajte, teraz... Pred kamerami televíznymi. Radšej by som s týmto ani... Je tu niekde moja organizácia? Ale ste tu a máte patentovanú moju značku tam napísanú. Viete, čo to je? Ja vám ju len odovzdávam, Braňo. Pretože toto okamihom, keď by si mi to odovzdal, tak ťa čaká veľmi veľká peripetia na súdoch. Nechaj sa prekvapiť. Zase knauhav ja svoje nepoviem. Ja mám rád adrenalín. Odovzdaj mi to. Vyzývam ťa, odovzdaj mi to. Braňo, je na vás. Odovzdaj mi to. Je tu kamera? Je tu, poďte. Braňo, ja vám neodovzdám Bulo roka. Odovzdaj mi to, keď si frajer. Tak keď si frajer, tak ho odovzdaj. Odovzdaj mi to. Pred kamerami. Čo tu vidíte? Odovzdaj mi to. Čo tu je napísané? Áno, odovzdaj mi to. Čo tu vidíte napísané? Ozajstný Bulo roka. Braňo Mojsej. Ja vám to odovzdám. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sa nebojím, lebo vy ste len Slobotechna. Nech sa páči. Veľmi rád vám to dám. Nech sa páči. Braňo, čo iné mám na toto skonštatovať? Dobre, ja som to nevyrábal. A von. Otoč sa. Tak. Tak. Vypadni. Nech sa páči. Dovidenia.